Аналіза того продукційного року не безпозиковна робота, але визначний підніматель поліпреди Janko Ruskovski зечні аналізував. Da še hvalíme, nemáme zo s čím, da še ponosujeme, skaržíme, nemáme komu. Počal bym od początku, že povedzme jarec bol dosť podlý, ešte ho i myši hubjali. Žito bolo podle, bo ho napadala to červenidlo, toto co sme pilskali 2 raz 3 raz, isto nebol baš dajaký urožaj. Kukurica še našťastie dobre zodzela, ale jej katastrofálno nízka cena od 12 dinari u odkupu bola teraz vyšla na 13-14 dinari, ale to všetko barez malo. Nacvikli sme pre rod bol dobrý, ale digestija bola isto katastrofálna, znači na 12,5 som predal cviklu, takže nemôžem se baš dať pohváliť toho ročnu. Urožaj bol dosť solidný, ale zarobok dosť malý, skoro nijaký. Katastrofa. Понеже пан Ruskovski i poljodzilac i statkar, u analizi oblapil i stan u statkarstvu. Tu situacija bola dakle zljepša, ali len zato, že bola tunja kukurica pred stali dok. Znači ja vše hvalil, že keď statkar má za kilu žive imeli 10 kg kukurici, abo 3 kg sojového makuhu, že to dobre. Toho roku otprilike toti pariteti boli postignuti, ali bola isto niska i cena, i švinjoh i tak dalje, znači energenti, nafta, gas i tak dalje, oni provádza euro i takže tu znova nie baš nejaký hazard, ale može byť statkarstvo toho roku bolo i najlepše od všetkoho toho. On napomina, že klanjova industrija djeluje na granici rentabilitetu, nasамперед preto, že došljebodzeni nekontrolovani uvoz mrznutovog mesa, ktoromu ljemco nje prešlo rok tirvanja i ktoré predstavlja nelojalnu konkurenciju našim klanjom.